Tak dneska si vás bude natáčať aj vás. A je to. No ale to musíte mať. To je na omyle, panička. Zavolajte vedúceho Martinka. Nido mi nebude vyhrážať sa SBS-ku. Keď ja len dojdem na to, na čo ste ma volala. Však som vás volala, máte termín, tak čo je nejaký problém? Elektroúdržbána. No dobre, tak tuto si dajte. Tuto 13. dnešný a tuto váš podpis. A prečo to máte prefotené? Originál by to mal byť. Pán Antal. Pani, teraz mi povedzte, prečo ste volala nám na SBS-ku. Chcela volať. Ale nikto nevolal na... Ale vy ste sami vyhrážali SBS-kou. Prečo ste sami vyhrážali SBS-kou? Nevyhrážala, neviem, o čom hovoríte. Nesmiete to natáčať tu. No. No čo? Prečo ste sami vyhrážali SBS-kou? Čo som robil? Povedzte, čo som robil? Ja si prosím od vás ten originál, čo som vám dala. Neviem, niekde som ho založil. Tak si to tu podpíšte. Aj máte nejakú zmenu, čo sa zamestnania týka? Nemá žiadnu zmenu. A čo vám povedali, že tam musíte mať elektrikárske skúšky? Presne nejaké? tak. A máte to tlačivo? Nemáte vypísané. Dobre. Najprv údaje, takže to zbiadli Žaneta, Božka, Dima. Áno, A bude doma, áno? Nie, na to máme do škôlky. No tak tam ten prvý riadok dole. Aj to hore máme. Ivan, Peter, Stano, Vlado, Rado, UVSVR, Vlado a bodka SK. Tak by mi to naložili. Dobre, ja budem môcť, keď sa boli všetko ľudí dostalo, ja len s tom pozerávam stále. Takže budem čakať a určite vám napíšem, že všetká bola všetko. Dobre? Dobre, že by to posielať revíru. Dobre, tak by som to mala dať. No, keď to nebudeme mať došlo. No, práve nám niekam odišla. Nevieme kam. Čakáme. No dobre. Než ja som došiel ako stránka. Ako stránka? No. Ste normálne klient nášho úradu? Áno, presne tak. Uvedený mail budete používať, na aké účely sa musím opýtať? Jaký mail? To, čo filmujete. To neviem.
Lebo vaše pracovné Ja ochranu osobných údajov na úrade, aj keď sme verejné osoby činné, ale tie maily môžete používať len na veci, ktoré sú vám dobre známe. Nakoľko vaši pracovníci klamú, 2 razy na základe klamstva vašich pracovníkov som bol vyradený z evidencie. Ma to stalo niekoľko tisíc euráčov. Ešte raz vám poviem, mladý pán, môžete to kľudne natáčať. Ja si to kľudne natáčam. Tým, že ste už boli veľakrát v evidencii opakovane, ste poučovaní o všetkých právach a povinnostiach. Takých veľmi dobre viete. A evidencia od roku 2004 je dobrovoľná. To znamená, že keď si budete plniť práva a povinnosť, tak sa voči vám aj úrad musí chovať. Vy sa musíte uvedomiť, vy máte nielen práva, ale aj povinnosti. No čakaj, vy máte povinnosti. Tak si to natočte a nech sa páči, pracovníčka vás vybaví, ja si tu počkám. Nech sa páči. Prosím, ja sa s ním vôbec nedám. Môžete si počkať. Lenže prišiel a hneď ma chce natáčať. A čo? Tak to sa mi... Ja si môžem natáčať. To kto vám povedal? Ale kto vám povedal, že nemôžem si natáčať? Tu je zakázané natáčať, iba so súhlasom pána riaditeľa. Dobre to viete. To ma nezaujíma súhlas alebo nesúhlas. Ja viem o to, že si to môžem, jak si môžem policajta natáčať pri výkone služby, tak si aj vás môže natáčať. Môžete si, ale pritom sa musíte správať slušne, to som vám hovoril. No. Toto doložil, čo sme to skúmali, to SZČO. Tak toto doložil. On čo má v SZČO? No on je tam vedený stále takto. Samostatne podnikajúca fyzická osoba. Ja, on nezrušil si register na živnostenskom úrade? Áno, tuto je to, do toho roku 2014, toto je úplný výpis a toto je aktuálny. V aktuálnom to stále figuruje. Tak som mu hovorila, že na ten okresný súd, aby si to podal, tak toto doložil. Žiadal som informácie. Nech vám vysvetlí, prečo ho nechcú vypísať. No, ja musím mať finančné prostriedky na to, aby ma jednoducho vypísali z toho registra. A zatiaľ nemám finančné prostriedky na to, tak bohužiaľ je to tak, jak je. Jak vy 20 rokov nezákonné voči mne vediete exekúciu, tak oni ma nezákonne vedú podnikovo registry. Mladý pán, nevymáha náhodou súd od vás, úrad práce, prostredníctvom súdu aj dotáciu? Áno, vymáhal. Ja si vás pamätám ešte pred 6 rokmi. Áno, presne tak. Čiže vy ste ten problémový klient. Ja som problémový klient. Ne, vy, že ste Preto si to môžete natáčať, lebo vy ste problémový klient. Nech sa páči, podpíšte si dátum. Ne, vy, že ste podvodom ma chceli pripraviť do dom, tak ja som problémový klient, že som sa voči tomu bránil, že? No. Môžete s kľudom. Už sa teším na to. Nech sa páči, ste vybavení. 14.